Pekný deň, príjemné nedeľné poludnie. Som Martin Strižinec a je o 5 minút 12. Dnes vám ponúkame jedinečnú diskusiu 4 ministrov školstva, jedného súčasného a 3 jeho predchodcov. Tento týždeň parlament schválil novelu školského zákona, ale dozvedeli sme sa aj výsledky štúdie PISA a z nej vyplynulo, že naši žiaci si pohoršili vo všetkých 3 sledovaných oblastiach v matematickej, čitateľskej aj prírodovednej gramotnosti. A cez týždeň to vyvolalo takéto reakcie. Toto sú veľmi nelichotivé výsledky pre slovenský vzdelávací systém. Učitelia sú vlastne podhodnotení, musia robiť iné práce, nemôžu sa toľko venovať žiakom, tak sa to musí logicky odzrkadliť. Žiaci jednoducho dnes nie sú motivovaní k tomu, aby sa vzdelávali, aby získavali čo najlepšie vzdelanie, pretože nie je problém, aby sa žiak zo základnej školy so 4 na vysvedčení dostal na gymnázium. Akokoľvek nastavíme štruktúru výučby, akokoľvek dáme deťom iPady a školy zrenovujeme, to vôbec nepomôže, pokiaľ učiteľmi sa nebudú stávať tí najschopnejší mladí ľudia. Mladí učitelia majú asi o polovicu menej peňazí ako tí, čo vyštudujú právo, ekonomiku alebo IT. Zhruba na úrovni 500 eur nástupný plat je absolútne nepriateľný pre šikovných mladých ľudí. Jedinečné fórum, taká malá konferencia. Dušan Čaplovič, minister školstva, vítajte, pekný deň vám želám. Pekný deň prajem. Eugen Jurzica, jeho predchodca, pekný deň. Dobrý deň. Jan Mikolaj, pekný deň. Dobrý deň. A Martin Frons. Vítajte v štúdiu. A veľmi si vážim, že ste prijali všetci 4 pozvanie. Stretli ste sa vôbec niekedy takto? No v takomto zložení nie ešte, ale individuálne áno. Ja len dodám, že do diskusie sa zapojí aj Stanislav Boledovič, člen iniciatívy Učiteľ 2020, ktorého ste mohli vidieť aj v tej predošlej reportáži, alebo teda v tej ankete, dalo by sa povedať. Ani teda začneme. Dozvedeli sme sa, že naši školáci majú problémy, sú na tom horšie ako pred pár rokmi. A teraz chcem od vás, aby sme nestratali čas nejakými siahodlými analýzami, ku všetkému postupne prídeme. Vypichnite z toho niečo, čo vás najviac prekvapilo, pán minister, z tých výsledkov. Pán redaktor, ale keďže sa to týka aj učiteľa, ja musím využiť túto situáciu a príležitosť. A je adventný čas poďakovať sa Ottovi Žarnajovi. Ja som to musel urobiť vo verejnej právnej televízii, učiteľovi z Košíc, za jeho principiálne postoje vo vzťahu ku svojej školy, na ktoré doplatil. A samozrejme aj Eleonore Liptákovej a Erike Polgáriovej z občianskeho združenia Detstvo deťom, ktorí spustili rodičovské centrum pre vzdelávanie v Dobšinej. Môžem povedať, že sa s tým bude zaoberať teraz Rada pre systémové zmeny a osobitne chcem podčiarknúť, že našiel som podporu aj pri Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny a očakávam spoluprácu aj s Ministerstvom zdravotníctva. Potreboval som to povedať, lebo ma atakujú často novinári, aby som odpovedal na tieto otázky. Toto je poprvé a myslím si, že je veľmi dôležité. Najväčšie prekvapenie teraz. Najväčšie prekvapenie, viete, ak budem hovoriť o prekvapení, tak nebude to prekvapenie, lebo všetko to, čo teraz konštatujeme, to sa všetko objavilo v správe o stave školstva. Všetky tieto zistenia, nie teda, čo sa týka priamo týchto výsledkov, ale adekvátne, ktoré odrážajú súčasný stav školstva, ktoré sa priamo či nepriamo nad tým podpisuje, sa odrazilo v správe o stave školstva a na základe tejto správy o stave školstva sa pripravujú systémové zmeny, ktorým by to bolo potrebné zmeniť. Pán Jurzica, keby neboli predčasné voľby v 2012, de facto vy teraz budete dotazovaní, dopytovaní, že prečo sme sa v tej štúdii pohoršili. Z vášho pohľadu, ktorý ten ukazovateľ je naozaj najhorší a čo vás prekvapilo? Celkovo v PISE ma prekvapil dramatický posun dopredu azijských krajín a pokles severských krajín Fínska. Veľa sa kopírovalo z týchto krajín, ako je Fínsko. Teraz sa bude treba pýtať, či to všetko bolo správne. Pokiaľ ide o situáciu na Slovensku, tak tu treba povedať, toto sú grafy z PISy. Tie rozdeľujú krajiny na tie, kde sa situácia zlepšila, a to od roku 2003 do roku 2012. A na tie, ktoré sa zhoršila. My sme tuto v tomto štvorčeku. Tuto sú krajiny, od ktorých sa zrejme dá učiť. Tento štvorček ukazuje, že s jedným malým výkyvom slovenský výkon v PISe klesá 10 rokov. Keď mám vypichnúť jednu vec, ja verím, že sa dostaneme ešte k ďalším. Ale chcem načrtnúť tie témy, o ktorých budeme musieť diskutovať. Jednu vetu, kde spojím dve veci, a to je
treba viac peňazí a treba zabezpečiť, aby neklesala efektívnosť. Keď poviem, že treba viac peňazí, ono v princípe, aj keď sa to nezdá, stále ide viac peňazí v postupom tých rokov. A učitelia zarábali málo v pomere k ostatným aj pred 6 a 10 rokmi. Je to len vec peňazí, pán Mikolaj? Tak treba povedať, že v tom období tých rokov 2000 až 2009 sa Slovensko udržiavalo vždy ako tak na priemere, ale ten priemer bol. Dokonca v roku 2009 sme boli matematickej gramotnosti o 1 bod nad priemerom. A kritika už bola vtedy, ak si pamätáte. Vtedy sme už dostali, že prečo sme v priemere. Dneska to išlo dosť podstatne dolu, a to vo všetkých troch oblastiach PISA, čo je pre mňa najväčším prekvapením. Keď teda nejaké náznaky boli, ale na druhej strane sú tu štáty, a to je druhé moje také prekvapenie, ktoré sa dostali dosť podstatne dopredu. Napríklad Poliaci urobili veľký krok. Napríklad Poliaci, ale Íri. Poliaci nás predbehli. Poliaci boli za nami. V roku 2009 matematické gramotnosti boli 2 body za nami. Ale teraz nás predbehli opäť matematické gramotnosti o 28 bodov. Poliaci sa dostali úplne hore, predbehli dokonca Fínov. A podmienky sú porovnateľné. Aj čo sa týka peňazí. V niektorých hľadoch sú tesne za nimi. Áno, no tak sú tam Švajčiari, Lichtenštajnsku sú potom oni, ale predbehli Finov, ale v čitateľskej gramotnosti sú, povedzme, na tej istej úrovni. A Poliaci takisto, pokiaľ sme s nimi diskutovali, sa sťažujú na malé platy, na malé financovanie školstva. Takže ja si myslím, že sami príliv peňazí situáciu nevyrieši, ale je podmienkou. Je podmienkou naozaj na to, aby sa veci pohli dopredu. Čítal som aj taký názor cez týždeň, pán Front, že na čo sa porovnávať, na čo súťažiť s ostatnými, že či to niečo vyrieši, keď si povieme, že máme ďaleko do Fínska, ale napríklad Američania sú za nami. A že nie sme v nejakej vyslovene nejakej rozvojovej časti, nepatríme k nejakým absolútnym krajinám, ku ktorým sa nezvykneme, s ktorými sa nezvykneme porovnávať, ale v mnohých ohľadoch aj ten civilizovaný svet je až za nami. Máme z toho robiť nejakú paniku? V prvom rade by som rád povedal, že Slovensko je zapojené aj v iných meraniach, ako je Teams a PIRS a podobne. A myslím, že je to dobré, lebo máme istý možnosť sa porovnávať. To ja pokladám za dôležité. PISA je najznámejšie, ale snáď by bolo dobré aj povedať, aby diváci vedeli, že čo to je za meranie. To nemeria vedomosti priamo, ale meria, akým spôsobom vedia tieto vedomosti uplatniť. Ako ich vedia v živote využiť. A ja si myslím, že z tohto pohľadu je to veľmi dôležitá informácia. Faktom je, že najviac bodov sme získali, ako sa boli najlepší v prvom meraní v roku 2003. A ja tu nechcem ako zo žiadnych kolegov hovoriť, že boli horší alebo niečo podobného. Jednoducho minister, viete, niečo iné seje a žne to až iný minister. Čiže to je komplikovanejšie v tom školstve. To nie je tak ako u ministra financií, že o rok, keď zvýši o percent daň, vie, že presne koľko z toho získal. Ale vy ste kladli aj tú prvú otázku, čo najviac ma prekvapilo. A ja si myslím, že čo je najpodstatnejšie, a to, že Slovensko je v podstate asi najviac krajina, v ktorej sociálny status rodiny má vplyv na výsledky merania. A sociálny status, aby nebol omyl, to nie je o tom, že sú tí rodičia bohatí. To hovorí o tom, že majú doma, ja neviem, vybavenie počítačmi a podobne a že aspoň jeden z rodičov má vysokoškolské vzdelanie. Evidentne títo rodičia majú ako snahu a robia všetko preto, aby ich deti boli úspešné pri vzdelávaní. Toto je znak, ktorý treba si v budúcnosti využiť. Sociálny rozmer. Myslel som si, že niekto z vás ho predsa len spomenie, inak by som na ňo upriamil pozornosť aj ja. No poďme teda riešiť problém. Čím začať podľa vás, pán Čaplovič? Čo teda dokážeme ovplyvniť, tak aby sme o 3 roky neboli v ešte väčšej hanbe, trebárs? Vy ste aj ale cez týždeň povedali, že máte obavu, že to bude ešte horšie. Prečo si to myslíte? Takto, aby som bol precízny a presný. Ja som mal možnosť si preštudovať, čo o tom písali experti v Anglicku, The Guardian aj The Telegraph. A naozaj tam bolo povedané, je to predovšetkým orientované tie výsledky na ten sociálno-ekonomický efekt a že zabúda sa na kultúrny, environmentálny, občiansky efekt a tak ďalej, sociálna spravodlivosť, vyváženosť a podobne, že toto meranie má isté špecifika, treba ho brať do úvahy, sme v ňom, teda v podstate na ňo treba reflektovať. Po druhé, čo je dôležité a čo treba povedať v tejto oblasti, je to, čo povedal aj jeden z učiteľov v
tej nakrútke, čo ste pred našou reláciou, respektíve vo vstupe premietli o divákom, že veľmi sú zaťažení ďalšími a ďalšími aktivitami učitelia a nemajú času, priestor, aby sa venovali konkrétnym deťom, konkrétnym žiakom. A preto z toho dôvodu, a o tom sa mlčí, sme prijali v novele zákona o výchove a vzdelávaní veľkú zmenu, to odbúranie zbytočnej byrokracie a pristúpili sme k zníženiu počtu formulárov a dokladov, ktoré v rámci pedagogickej dokumentácie bolo potrebné vypracovávať. Ale to bol pozmeňovací návrh pána Beblavého, myslím. Nebol to pozmeňovací návrh pána Beblavého, bol to pozmeňovací návrh vo výbore, ktorý predložil podpredseda výboru a viete veľmi dobre, že a pán minister vie, že sú všetky veci konzultované na rezorte a našou povinnosťou bolo zareagovať aj na toto, pretože sme už šípili isté problémy, ktoré tu sú a vychádzali sme aj zo správy. Už nebudú učebné plány, učebné osnovy, vzdelávacie štandardy, výchovné plány, výchovné osnovy. Pedagogická dokumentácia sa tiež redukuje o katalógový list dieťaťa, osobný opis žiaka, plán výchovno-vzdelávacej činnosti, plán práce školy alebo školského zariadenia, štatút školy alebo školského zariadenia. Tiež sa vypúšťajú tematicko-výchovné vzdelávacie plány jednotlivých vyučujúcich predmetov. Čiže suma, ale to je, viete, to veľmi zaťažovalo. Mne sa učitelia, chodím po školách a mne sa učitelia strašne sťažovali, že tým, že sa musia venovať takýmto množstvám dokumentov, toľkým písačkám, nemajú čas sa venovať konkrétnemu žiakovi a konkrétnym žiakom na škole. Toto je jedna z podstatných vecí a pôjdeme aj ďalej v ďalšom roku, aby sme odbúrali túto zbytočnú administratívu a byrokraciu, ktorá veľmi zaťažuje naše školy. A po druhé, a toto si treba povedať, tuto pán, neviem, ktorý z mojich predchodcov povedal, že prekvapili ho výsledky Poľska. No ale Poľsko, treba povedať, urobilo v roku 1999 a 2000 obrovskú reformu v oblasti školstva a urobilo to, čo nám odporúčajú dlhé roky experti z OECD, aj samozrejme tvorcovia medzinárodných testov, a to je Andreas Schleicher, konkrétny námestník riaditeľa OECD, že náš problém, a to sa týkalo aj Čiech, a to sú trošku na tom lepšie, je selekcia tak najlepších aj najslabších žiakov z našich škôl. V Poľsku prešli na plno organizované školstvo od 7. roku dieťaťa do 16. roku dieťaťa na 1. a 2. stupni základných škôl. Podobne je to v Estonsku, nie je to stratifikované, podobne je to vo Fínsku aj v ďalších krajinách. A tento problém, a samozrejme aj merania 8-ročných gymnázií dokázali, že nešli sme v tejto oblasti správnou cestou, lebo do tých 8-ročných gymnázií sme nezobrali len tých najlepších, ale brali sme takmer všetkých. Poliaci to zmenili výrazne tak, že oni zrušili de facto 8-ročnú školu základnú a potom nejaké 4-ročné stredoškolské štúdium. Oni zaviedli 3-ročné gymnázia, ako keby volajú to gymnázia. To je ten druhý stupeň. Áno, základnej školy, áno. Dobre, predbehne možno, ale nemali by sme ísť možno aj takýmto radikálnym smerom, že celé to prekresliť, celé to zmeniť? Ja vám poviem, pán redaktor, ja sa už niekedy bojím tých radikálnych vecí, lebo táto spoločnosť je, hlavne školstvo je veľmi konzervatívne. Áno, možno, že niektoré veci treba meniť a vytvoriť podmienky. Ja samozrejme na základe toho vnímam, že naši žiaci absolútne nie sú motivovaní. Ale čo by ste teda zmenili? No však my sme už pripravili mnohé veci, ktoré musíme ich motivovať. Predovšetkým to povedala aj pani Petáková v rozhlasovej relácii Slovenského rozhlasu, kde ona poukázala na to, že treba najmä zmeniť vzťah rodiča a školy. To je absolútne obrátený. Nie všade v tých krajinách, ktoré boli úspešné, a teraz hovorím aj o azijských krajinách, je učiteľ braný nielen z hľadiska spoločenského statusu, ale aj zo strany rodičia ako autorita. To znamená, že to, čo povie učiteľ, to platí. To sa nieci nemenia. Toto je veľmi dôležité, aby sme aj v tejto oblasti skutočne vyzdvihli toho učiteľa, že naozaj ten učiteľ vie najlepšie posúdiť toho žiaka a jeho kvalitu. Nie rodič, ale učiteľ vie najlepšie posúdiť tú kvalitu. A preto aj vo Fínsku nerozhodujú rodičia o budúcnosti žiaka. Vo Fínsku rozhoduje žiak v spolupráci s učiteľom. A toto je tá zásadná zmena, ktorú by sme mali v tejto oblasti začať robiť. A samozrejme sú tu aj ďalšie opatrenia, o ktorých ja hovorím. A to sú aj tie priemerné známky, aby boli motivovaní sa lepšie učiť. Musím tiež povedať, že tento ročník, ktorý bol teraz testovaný, to je celý priebeh, to netreba brať za rok, za 9. ročník, že to je výsledok len 9. ročníka. To je
predškolská výchova. Na tej sa musí výraznejšie bazírovať. Aj to nám odporúčajú experti. Otvárame príliš veľa tém. Nie je to otvorené témy. Od prvého ročníka, teda roky 2002 až 2003 až 2003 až 2004, to sa viedlo s celým tým žiakom k tomu 9. ročníku alebo k tomu 15-ročnému chlapcovi, alebo dievčatku, ktoré bolo takýmto spôsobom testované. Čiže treba nastaviť problémy, iné prvky, ktoré budú motivovať žiaka od prvého stupňa základnej školy aj na druhom stupni základnej školy, pretože dnes sa to dieťa dostane kdekoľvek a všade a nemá žiadnu motiváciu, aby v podstate sa kvalitne učil. Tento argument, s tým som sa stretával celý týždeň. Jedna poznámka smerom k tomu Poľsku. Oni vlastne testovali iba tých gymnazistov a preto možno vyšli tak dobre, lebo tam my sme testovali základné školy, učňovky z maturitou a tak ďalej, gymnázia. A oni tým, že rozdelili ten systém, tak vlastne oni majú tých 15-16 ročných ľudí na tých trojročných gymnáziách, čiže všetci majú rovnaké vedomosti. Pán Mikolaj, ako vrátiť autoritu učiteľovi? Ja by som sa ešte k tomu vrátil, že okrem Poľska tu je napríklad aj Švédsko a Švédsko dopadlo oveľa horšie, dokonca ešte horšie ako my. A Švedi majú, okrem toho, že majú obrovské množstvo financií, tak systém, ktorý vo Švédsku nastavili, dovolím si povedať taký neoliberálny systém, kedy štát pustil celé kompetencie na samosprávu. Čiže štát zrušil napríklad štátnu inšpekciu, zrušili kurikulum, a celé to nechali na samospráve a povedali, tak vy si s tým poradíte. No neporadili, spadli naspäť. A vo Švédsku ide nazad. Nazad sa vracia. Aj sa ide posunie štátna inšpekcia, aj sa posunie kurikulum. Čiže školstvo musí byť riadené. Tam si štát ako nemôže dovoliť jednoducho povedať, že zodpovednosť za vzdelávanie neberie. Pokiaľ ide o tých učiteľov, viete, učitelia sú otravení. Otravení sú z niekoľkých dôvodov. My sme im, povedzme aj v rámci reformy znižili ten počet povinných predmetov a majú 30% absolútne slobodnú voľbu na to, aby učili, čo chcú, ako chcú, v akom tempe, aby som bral, s akým obsahom. A sa ukazuje, že bolo okolo toho veľa papierovačiek. Áno, to uznám, že to je chyba, že to papierovanie treba dať preč, ale toto by som im nechal, pretože to bolo práve tento prístup na to, aby učili to, čo aj PISA oceňuje, a to je to logistické myslenie. PISA je v podstate aplikácia vzdelania pre trh práce. To je zadanie PISY. Čiže nie naozaj úroveň vedomostí, ale ako sa ten žiak dokáže uplatniť v praxi a tá metóda na uplatnenie je to, ako je schopný reagovať na to, čo sa naučil. A treba ešte jedno povedať, že dneska, a ja som tiež čítal pár vedeckých článkov k PISE, dneska sa už PISA naozaj radí medzi asi takú najhodnotnejšiu metódu a hodnotenia celej úrovne vzdelávania. Preto je naozaj dôležité, aby sme si tu povedali pravdu a pokúsili sa to otočiť, pretože ak to budeme zľahčovať, tak tomu školstvu nepomôžeme. Pán Jurzica, vy ste povedali v čase, keď teda ste boli ministrom, vtedy boli výsledky z tej štúdie 2009 a vyšla nám tam tá čitateľ... Ale v 2010 už reagoval práve pán Jurzica. Lebo teda je to o rok posunuté, to vyhodnotenie. Vtedy čitateľská gramotnosť bola, vtedy ste aj s pani premiérkou Radičovou hovorili o tom, že treba nejakým spôsobom motivovať ľudí, respektíve žiakov čítať, vymyslieť nejaký projekt, aby chápali tomu textu. Ono možno... Keď sa to povie čitateľská gramotnosť, tak sme takí rozpoko, že čo to vlastne je. Ale pointa je v tom, že tí ľudia, keď sa dostanú do normálneho života, naozaj si nebudú vedieť prečítať nič. Nebudú rozumieť zákonom, nebudú rozumieť ani nejaké jednoduché zmluve, keď si budú brať úver, nebudú vedieť vlastne porozumieť textu v tom konečnom dôsledku. Čiže absolútne nie sú pripravení do života. Vy ste vtedy začínali, alebo chceli ste nejaký projekt. V tomto sa, páni, pokračuje. Vieme nejakým spôsobom my teraz povedať, že v tomto sme niečo urobili a budeme žať výsledky treba? No, rozbehli sme niekoľko aktivít a čo ja viem, tak v mnohých sa pokračuje, napríklad čítanie na školách, možno, že sa už robilo aj predtým. Určite sa v tom pokračuje. Metodicko-pedagogické centrum pripravilo špeciálnu publikáciu, ktorú distribuovalo na školy. Určite sa v tom pokračuje, robia sa semináre, kde sa vysvetľovalo, ako pristúpiť k tomu, aby sa deti lepšie učili čítať. Lebo to je metodika, ktorá sa u nás v minulosti až tak nepoužívala na školách a práve OECD nás upozornilo na to, že máme túto metodiku zmeniť. Tiež sme pripravili napríklad zoznam odporúčanej literatúry, kde sme prešli na také ľahšie knihy
s tým, aby deti radšej čítali, možno nie Dostojevského, ale niečo prístupnejšie, ale aby aspoň čítali, pretože sa ukázalo v PISE, že pokiaľ deti čítajú takmer hocičo, tak lepšie rozumejú prečítanému. Alebo Facebook. Povedal som takmer hocičo, nie hocičo. Tam, v tejto súvislosti, keď sme už pri čitateľskej gramotnosti, tam treba povedať, že fakt nám rastie počet tých detí, ktoré nedosahujú ani tzv. Stupeň 2, ostávajú v rizikovom pásme. To sú tí, ktorí už potom nebudú schopní ani ďalej sa učiť. Vlastne funkční analfabeti, a tých už máme viac než 1/4. Toto je pomerne hrozivá vec. Čo ma zaujalo v správe inšpektorov v školskom roku 2008-2009, vtedy napísali, tá správa, to asi vy poznáte, ona má ten siahodlhý názov Správa o stave úrovní, vtedy to bolo iba o výchove a vzdelávaní. A tam bolo napísané, že k nedostatkom, pretrvávajúcim nedostatkom v oblasti rozvíjania čitateľskej gramotnosti je nízka účasť učiteľov na vzdelávaní. Medzi učiteľmi iných predmetov ako slovenského jazyka pretrvával názor, že čitateľská gramotnosť sa obmedzuje iba na dobré zvládnutie techniky čítania. Na čítanie s porozumením a jej rozvoj je záležitosťou učiteľov slovenského jazyka. Mysleli si v tom čase iní učitelia. Máme ešte problémy s týmto, myslíte, pán Front, v súčasnosti? Ja tie problémy vidím trošku iné, ale jednu poznámku by som rád mal. Mám podobné obavy trochu ako pán minister Čaplovič, že keď o 3 roky bude meranie, že to dopadne ešte horšie. Súvisí to s tým, že bola spustená reforma v poriadku, ale nebola krytá finančne. A pamätáte sa tie problémy s učebnicami. A ja nechcem teraz zase žiadneho ministra viniť, pretože každý vám povie úprimne dnes, že minister nič iné nerobí, len pláta najväčšie diery pri vydávaní učebníc. Nemá na viacej peniaze. To je jeden z problémov. Prečo si myslím, že tá obava tu existuje. Ale teraz to, čo ja vidím ako podstatné, ako v tých zlých výsledkoch, ktoré máme, je v tradícii nášho školstva a v modeli hodiny školskej. To sa traduje už stáročia od reformy Márie Terezie. Hodina začína čím kontrolou úloh, preskúšaním, výklad novej látky a zadanie nových úloh. Je to taký ten vojenský model. A vôbec neexistuje, alebo je minimálny priestor na precvičovanie jednoducho tých problémov, na kladenie otázky, na odbornú diskusiu, s tým, že dieťa povie aj hlúposť a ten učiteľ ho má nasmerovať na správnu odpoveď. Ten priestor neexistuje. My máme veľký objem... A reforma ho nevytvorila? Prosím? Ona ho vytvorila legislatívne, ale faktom je, že keď sa pozrieme do obsahu, do objemu učiva, tak je stále veľký, že ten učiteľ ten priestor v skutočnosti veľmi takýto nemá. To je jedna vec, ktorú pokladám. Čítal som, myslím, že pán Sinek písal o tomto nedávno, presne, čo všetko sa tie deti naše učia. To je jeden veľký problém. Ja si myslím, že národné kurikulum, ako to spomínal kolega Mikulaj, ktoré by bolo naozaj to základné a nič viacej, by sme mali mať. Potom by ten priestor vznikol. Druhá vec, ktorú pokladám za veľmi dôležitú, samozrejme, zmenu prípravy pedagogov, aby iným spôsobom učili. To musia urobiť pedagogické fakulty, aby sa neučilo tradičným spôsobom, aby ten model hodiny bol iný, aby bol tam ten priestor na tú tvorivú činnosť, na tú diskusiu, ale odbornú diskusiu. A toto sú to podľa mňa hlavné ako problémy, ktoré vedú k tomu, že nedokážu tie deti čítať s porozumením. Pozeral som tie úlohy. Je tam jedna úloha, kde tie deti to dobre spočítali, to je o tej infúzii a kvapkaní, čo keď sa predloží čas na dvojnásobok. Výpočet je dobrý, ale otázka znela trochu inak. A tie deti nepochopili, že otázka znie nielen na výsledok, ale aj akým spôsobom, akým smerom sa pohne tá zmena. A už hovorím, že výpočet dobre by zrátali, ale neporozumeli dobré otázky. V tomto ako vnímam ten problém neschopnosti čítať a s porozumením, respektíve riešiť úlohy s porozumením. Páni, idem trochu tú diskusiu teraz posunúť smerom sem. Stanislav Boladovič. Ešte raz vám želám pekný deň. Hoci možno sme sa ani nezdravili ešte. Dobrý deň.
Vítajte. Počuli sme úvod tej diskusie 4 ministrov. Každý vie zadefinovať, kde sú problémy. Ktorý z nich aktívne pristúpil v minulosti k riešeniu tých problémov? V prvom rade ja by som chcel povedať, že situácia je vážna. A to preto, že tu nejde o nejaké PISA testy, o to, že koľko máme skóre, tu ide o budúcnosť našich detí. Tí deti, keď budú mať také skóre, aké vidíme dneska v PISA, oni nebudú v živote úspešní, oni v globálnom svete neúspejú. A preto tá debata je veľmi vážna, ktorú tu dneska máme. A môj pohľad je, že sa zatiaľ míňame riešeniu, pretože tým kľúčom k zlepšeniu školstva, k tomu, aby deti mali kvalitné vzdelanie, je učiteľ. A všetci páni ministri bývalí súčasní to uznávajú, že učiteľ je tým pilierom, na ktorom to vzdelávanie stojí. Bohužiaľ dneska mladí ľudia nechcú byť učiteľmi. Ja by som aj pozval bývalých a súčasného pána ministra, aby išli na gymnázia a rozprávali sa s týmito mladými ľuďmi. Prečo? Ja som tam bol, pýtal som sa ich a mám výbornú správu. 12% absolventov alebo maturantov gymnázií by chcelo byť učiteľmi, ale bohužiaľ, a máme na to jeden pekný graf, keby sme ho mohli premietnúť, väčšina z nich povedala, že sa nakoniec na tú pedagogickú nehlásia. Idú robiť právnikov, manažérov, ITčkárov a v tom grafe vidíme možno, čo je ten dôvod. Ten dôvod je, že by okrádali svoje rodiny. A najmä ak sú to muži, tak stať sa učiteľom dneska znamená vzdať sa polovice svojho príjmu a ľudia nám hovoria, práca učiteľa momentálne nie je ocenená ani finančne, ani spoločnosťou, neuživil by som svoju rodinu. To znamená, že ak my naozaj chceme, aby ten les, ktorý stojí na stromoch, na silných učiteľoch, aby ten les žil a školstvo bolo veľmi silné, my potrebujeme do školstva pritiahnuť šikovných ľudí a bez tých peňazí to nejde. A ja by som možno skomentoval ten príbeh Poľska, ktorý ste, páni bývalí ministri, spomínali. V Poľsku sa určite udialo veľa zmien, ale tá najzásadnejšia bola, že radikálne sa zvýšili platy učiteľov. Dávam porovnanie. Dneska na Slovensku učiteľ, ako sme videli, zarába polovicu toho, čo iný. V Poľsku zarába iba o 23% menej. To znamená, že poľský učiteľ, keby žil na Slovensku, tak by mal dneska okolo 1200 eur. Stále menej ako ten priemer, to je v poriadku, že bude menej ako 1500 eur, ale menej o 20-25%. To je úplne iné. A v Poľsku urobili radikálnu zmenu koncom minulého tisícročia, kde výrazne zvýšili platy učiteľom. A tým sa stalo to, že po 5-10 rokoch ten systém začal naberať na sile, mladí ľudia sa do systému hlásili a tí šikovní z neho neodchádzali. Pretože opäť ja sa bavím s učiteľmi a dneska mi 58% mladých učiteľov v Bratislavskom kraji povedalo, že bude musieť odísť. A bavíme sa najmä o mužoch, pretože majú 30, budú mať 35, zakladajú rodiny, oni odídu. Takže ja si myslím, že bez toho, aby to povolanie bolo atraktívne, my nedokážeme našim deťom dať kvalitné vzdelanie. Súvisí s tým potom aj spätne to, čo sme už načrtli, že aká je autorita učiteľa pred rodičom? Ja si myslím, že s tým absolútne to s tým súvisí. A pán minister spomínal dneska úžasné učiteľky Eriku Polgáriovú a Noriku Liptákovú. Ja som ich bol stretnúť v piatok, kde otvárali svoje centrum. To sú osoby, ktoré dokážu získať rešpekt rómskeho rodiča, akéhokoľvek rodiča, pretože majú v sebe energiu. Oni veria tomu poslaniu, idú za tým, sú to silné osobnosti, ale vidím mnoho ďalších učiteľov, ktorí tú energiu v sebe nemajú a ja ich bohužiaľ vidím a tá situácia pôjde dole vodou, pretože ja ich vidím na tých pedagogických školách. Choďte sa pozrieť na pedagogické školy. Rozprávajte sa s ľuďmi, ktorí tam študujú. Hovoria, že to je katastrofa. Tam sú tak slabí absolventi, ani nie gymnázii často. To znamená, že z týchto ľudí nikdy nebudú učiteľky, ktoré si získajú rešpekt veľmi ťažko zvládnutelných rodičov, ako to napríklad dokáže Erika a Norika. Takže ja si myslím, že naozaj, keď budeme mať silné osobnosti v školstve, ten status príde, ten rešpekt príde a bude tam aj ten dialog s rodičom, ktorý je úplne kľúčový. Páni, skúste zareagovať. Kto by mal hneď niečo na jazyku? Pán Mikula, nech sa páči. Ja by som skúsil nadviazať na to, čo tu povedal pán kolega ohľadom úrovne pedagogických fakult, lebo my zrejme budeme musieť hovoriť o celom systéme, nielen o učiteľoch, ale aj o samospráve, o rodičoch a vôbec o celkovom prístupe ku vzdelávaniu. Dám si dovolím povedať, že jedine sprísnená komplexná akreditácia, ktorá bude mať veľmi tvrdé nároky na úroveň univerzít a vysokých škôl, dokáže urobiť to, aby sa tie pedagogické fakulty, ktoré naozaj nám s úrovňou trošku idú dole vodou, nejak pozviechali. Ale viete, tí maturanti, oni nám dneska nie na technické vysoké školy nechcú ísť, pretože ja to vidím na univerzite, kde aj úroveň žiakov prvých ročníkov, keby sme tam robili ten vstup, je určite o niečo nižšia, takže zrejme problém nebude v tom. Podľa mňa bude problém v prístupe a v motivácii. Aby sme dokázali to Poľsko, viete, áno, súhlasím, ale keď ja som sa rozprával s Poliakmi, povedali, že najlepšie, čo sa im podarilo, je to, že dokázali motivovať deti.
že deti v Poľsku sa strašne snažia byť najlepší, dostať sa na vynikajúce vysoké školy, mať dobré zamestnanie, do zahraničia študovať. A túto motiváciu... Ale asi aj tam platí, vám Mikolaj, že motivovaný učiteľ dokáže motivovať dieťa. Súhlasím, že tá podmienka tam je, ale bez tej motivácie, bez toho, že naozaj dokážeme tie deti nejako presvedčiť, a to nie je len otázka peniaz, samé peniaze ich nepresvedčia. To zase nejde, lebo ešte chcem povedať, že ešte som naznačil, že aj ďaleko bohatšie štáty skončili za nami. Čiže treba potom tie peniaze alokovať, je to, že či všetkým rovnako, alebo či nájsť nejakú metódu, kde sa to bude alokovať. Vrátim sa k vám. Kde zoberieme tie peniaze? Vidíte, zase sme už len pri peniazoch, nehovoríme všeobecne. Áno, aj o peniazoch. Pretože povedal pán Synek veľmi dobre, a vy ste to čítali. Áno, povedal, že keď nalejeme peniaze do meteorologického ústavu, tak zajtra nebude dobré počasie. To povedal veľmi vtipne, že to nie je len o peniazoch. Ja chodím množe viacej ako pán Boledovič medzi učiteľov a nie je len problém ich finančného ocenenia. Sú tam aj iné problémy. Sú to problémy, ktoré ich ničia. Prostredie na škole, vzťah rodičov ku škole, zriaďovateľia niekedy a tak ďalej a tak ďalej. To sú viaceré problémy, ktoré sa v podstate takto do seba spájajú a naviac mladí učitelia, keď chodia na školu, ja som sa s nimi rozprávali, ich vyrušuje veľká agresivita detí. Čoraz väčšia agresivita detí od prvej triedy na našich školách. Čiže to sú viacero komponentov a nerad by som tých oddeloval. Vo Fínsku my sme sa už teraz zostali priemerným platom na 1,1 priemerného platu. Hovorím o pedagogických a odborných zamestnancov základných a stredných škôl, na ktoré môže mať vplyv. Ja nemôžem plývať cez samosprávy, ale ktoré vieme v rámci prenesených vo vzťahu k budúcemu roku prenesených kompetencií zabezpečiť. Vo Fínsku je 1,2 priemer. A majú napriek tomu dobré školstvo. Čiže nejde to len o peniaze, ale aj o peniaze, aby to bolo vyfinancované. A keď sa mám baviť o pedagogických fakultách, vážení, toľko pedagogických fakult na kilometr štvorcový, koľko je na Slovensku, je úplne zbytočných, poviem otvorene. Treba ich mať menší počet žiakov prijímať, kvalitnejší žiakov samozrejme prijímať, lebo tam ide každý. A naozaj povedal pán ex-minister Mikolaj veľmi správne, že aj tá kvalita tých žiakov je všeobecne nižšia a samozrejme už na stredných školách mi hovoria učitelia na gymnázii, že musia v prvom roku doučovať to, čo sa mali naučiť na základnej škole. Na vysokej škole zase tvrdia, že prvý ročník sa učia to, čo by mali vedieť na gymnáziu. Čiže ten problém je všeobecný a to znamená správne nastavenie učiva, učiť deti tvorivo rozmýšľať na jednej strane a na druhej strane, to čo povedala pani predsednička Združenia samosprávnych škôl, pani Petáková, lebo aj tu treba počúvať, lebo ona hovorí zariaditeľov škôl, pán Boledovič, ktorá povedala, áno, na jednej strane nás tlačili to, že menej memorovania, my sme úplne vynechali memorovanie a viacej tvorivosti. A treba nájsť taký by som povedal dobré prepojenie v niektorých oblastiach trošku aj toho memorovania, aj tej tvorivosti, aj tých schopností, lebo naozaj tie štáty, ktoré sú azijské, tie tigry, tam je viacej memorovania a viacej prísnosti, pretože dokonca v Koreji, kde to sa najlepšie výsledky v Južnej Koreji, deti sú menej spokojné so životom v škole, ako sú na Slovensku. Čiže toto sú výsledky PISA, ktoré tiež treba zohľadniť a na ne takisto reagovať. A samozrejme reagovať celom že tam zostali tie azijské krajiny, tam je asi naozaj to aj vec nejaké mentality a to, ako pristupujú k autorite. Oni chcú byť lepší, stále chcú byť lepší a lepší. Nechcú byť priemerní, nechcú podliezať latku. Dneska sa deťom už na základnej škole, a to mi hovoria mnohí učitelia, nechce učiť, nemajú žiadnu motiváciu. Nemajú motiváciu. Je veľa škôl tým pádom? Áno, je veľa škôl, na stredných škôl je o 1/3 viacej, čiže každý sa dostane na strednú školu. Nemusí nič robiť, môže mať aj trojky a štvorky. Toto je zásadný problém a naviac rodič musí zohrávať dôležitú úlohu. Rodič je komponent, ktorý sa musí tomu dieťaťu rovnako venovať ako ten učiteľ. Tak ako sa venovali moji rodičia mne, tak je to treba aj v súčasnosti. Chcel by som pána Jurzicu teraz osloviť, lebo už dlho mlčí a už sa hlásil naozaj, prečo som tak. Pán Jurzica, povedzte, lebo asi chcete reagovať na pána Boledoviča, tak... Ja by som, áno, aj na pána Boledoviča v tom, že podľa mňa, a tak ako to vychádza z čísiel tvrdých, peniaze v školstve už sú pre Slovensko nevyhnutnou, nie však dostačujúcou podmienkou zlepšenia. Vyzerá to tak, keď porovnáme nielen priemerné platy, ale platy učiteľov v porovnaní s platmi vysokoškolských vzdelaných ľudí, tak vidíme, že ten priemer v OECD krajinách je zhruba od 80 do 90%, u nás je to 44.
sme na dne, v tomto musíme niečo spraviť. Môžeme sa k tomu dostať aj k tej otázke, že čo treba spraviť, aby išlo viac peniazy do školstva. Ale potom máme množstvo iných krokov, ktoré treba spraviť. Mal som pocit, že pán Boledovič hovorí, že tie peniaze bodka, ale musíme robiť aj iné veci, iné kroky, aby sme zefektívňovali. A tam by som chcel vypichnúť lepšie získavanie tvrdých dát ako podkladov pre rozhodnutia. Dnes tie rozhodnutia doteraz, množstvo rozhodnutí je robených v lepšom prípade na základe expertných odhadov. Jednoducho nemáme informácie. Dáta napríklad nezamestnanosť absolventov, alebo nástupné platy absolventov škôl, alebo výsledky testov. Testovanie 9 funguje, testovanie 5, pokiaľ viem, sa pripravuje, pilotne sa rozbehlo v 2012. Myslím, že na 3 roky je rozbehnuté, možno by stálo za to aj trocha skrátiť, aby boli čísla. A tie čísla nám potom povedia nie len to, že či máme veľa malotriednych škôl, ale aké tie školy dosahujú výsledky, ich žiaci, aké dosahujú výsledky napríklad v porovnaní s plne organizovanými školami a ľahšie potom urobíme rozhodnutie, či tie školy zatvárať alebo nezatvárať. Takisto s pedagogickými fakultami. Ťažko môžeme zhora riadiť, ktorá má existovať, ktorá nemá. A to sa týka počtu všetkých škôl. V poriadku, povedzme, že ich je veľa, ale teraz sa musíme rozhodnúť, ktoré máme vystrihnúť. Optimálne koľko bude trvať, kým zistíme tieto dáta? Veď to zase strátime možno 2-3 roky, kým tie dáta zistíme, nie? Prečo? Čísla o nezamestnanosti, o platoch sú k dispozícii na ministerstve škôl a ďalej viem, že ministerstvo vyhlásilo projekt a že chce na tom ďalej pracovať. A takisto testy máme testovanie 9, máme maturitu a pripravené na spadnutie je testovanie 5 od budúceho roku. Čiže to sú dáta, na základe ktorých už potom vieme od konca, od výsledku sa pozrieť na to, ktorá tá cesta študijná, či cez stredné odborné školy alebo cez gymnázia, ktorá je lepšia, ktorá je horšia. Ktoré školy pripravujú horšie učiteľov, ktoré pedagogické fakulty, keď budeme vedieť ten výsledok. Čiže toto nezabudnime na toto posúvanie. No reálne, ale predsa len, kým si tie čísla vyhodnotíme a dáme to dokopy a potom na základe nich príjmeme nejaké opatrenie, tak je to podľa mňa 2-3 roky. No tak dobre, ale to riziko, ale aké veľké riziko? Či by sme ale nemali nejaké riešenie prijať už teraz? Len tak zrušiť nejaké školy, lebo... Neviem, či zrušiť, ale budem... Môžem ako... Nech sa páči. Ja som sa chcel dneska vyhnúť diskusii o financiách. Áno, tie financie sú potrebné, tie platy sú naozaj veľmi nízke, nemotivujúce. To je všetko pravda. Ale pravdou je aj to, že od roku 1989 vzdelávanie nikdy nebolo prioritou spoločnosti. Najprv to bola demokratizácia, potom hľadanie veľkých investorov a investičné stimuly pre nich, potom vstup do európskych štruktúr a dnes je to hospodárska kríza a nezamestnanosť. A pritom každá vláda mala v programovom vyhlásení, že vzdelávanie je prioritou. Ale len papierová. Papiera vecná. Čiže tie financie sú vážny problém, ale nechcel by som dneska do toho, aby sme sklzli. Ja by som rád povedal, a som to aj hovoril, čo vidím ako ten odborný problém, čo by bolo treba zmeniť. A to skutočne si myslím, že prípravu pedagógov na pedagogických fakultách a ministerstvo má na to nástroje, lebo je odberateľ, stanovuje kvalifikačné predpoklady, schvaľuje študijné odbory, teda aj obsah, čo sa tam má učiť. Čiže má ministerstvo na to nástroje, to je prvá vec. Druhá vec, naozaj ich smerovať k tomu, aby ten model tej školskej hodiny bol robený inak, aby tam vznikol ten priestor na skutočne aj, by som povedal, tzv. Prípadové štúdie, kde tie deti ako diskutujú o tom a hľadajú riešenia. Tým sa učia samostatnosti a tvorivému mysleniu. A tretie je ako naozaj musím povedať, že treba raz konečne stanoviť tzv. Minimálny povinný obsah, to, čo dieťa má vedieť, tzv. Národné kurikulum. Vždy boli cieľové požiadavky. Ja si pamätám ešte za pána ministra Vtáčnika, boli pripravené ako štandardní cieľové požiadavky. To boli také hrubé spisy. A poviem to veľmi otvorene. Príde matematik, ja som matematik takisto, a ten povie, ale toto je dôležité. Príde ako slovenčinár, ale povie, my tam potrebujeme aj vetný rozbor. A v živote sa nestretol s nikým, ktorý by ten vetný rozbor, prístavok, doplnok a tak ďalej v živote potreboval. Čiže ja si myslím, že tu sa dá aj prebrať. Mnohé krajiny normálne kúpite knihu,
knihu, ja ju mám teda na anglicku, Národné kurikulum pre základnú školu. A od toho sa treba odraziť. To sú 3 veci, ktoré pokladám, okrem samozrejme financií, to je krv školstva. A tieto 3 veci pokladám za kľúčové, aby sme zmenili. A to povedie ako k zlepšeniu stavu. Potom, že či to chystáme, ale vy chcete reagovať. Ja by som chcel na to zareagovať, pretože predsa sa nám podarilo aspoň nejaký začiatok v tom, že ten ISCET, to znamená, že medzinárodné štandardy vzdelávania, ktoré majú vytvárať tieto národné kurikulá, už na Slovensku vypracované sú. Sú vypracované od materskej školy až po vysoké školy. Je do 20, myslím, predmetových komisí na Slovensku a v tých predmetových komisiách sú učitelia. A my, keď sme robili tieto národné kurikulá, sme povedali, máte absolútne voľnú ruku. Dajte si tam, čo chcete. Vy si to budete potom učiť v vlastných školách. Čiže nedá sa povedať, že toto by niekto silovo nadiktoval. Je otázka, že či sme natoľko všetci pripravení, aby sme vedeli to minimálne kurikulum nastaviť, lebo či sú to matematici, či sú to prírodné vedy, či sú to slovenčinári. Každý pýta viacej hodín, každý chce viac a viac, ale zabúda sa na efektívnosť, pretože podľa môjho názoru tých hodín je aj dosť, pretože musí byť tých 25 až 27% voľných hodín práve na toto, čo sa tu bavíme. A to je otázka tvorivého myslenia, logického myslenia, motivovať deti aj hrou. A to je ťažké. To uznám, že je ťažké. My sme sa pokúsili aj pedagógov vzdelávať, ale je otázka, kto bude pedagógov vzdelávať. Či tie štátne organizácie alebo tie univerzity sú na to dneska pripravené. Čiže ten problém je naozaj trošičku širší. Bude si treba zrejme vyhrnúť rukavy na niekoľko rokov. A na každom úseku, to nielen o žiakoch, učiteľoch, bude treba, aby sa každý zamyslel, samospráva, že ako pomôcť tým pedagógom, aby tá motivácia tých detí bola vyššia. Teraz, aby aj diváci porozumeli, vy ste hovorili, že potrebujeme národné kurikulum, vy hovoríte, že niečo také už je. A čo na to povie pán minister? Tak, aby sme si povedali, je tu urobený istý rámec. Ale malo by mať nejakú inú formu, pán Franc? Je tu iný obsah. Je to áno, prepracovať, je tu istý rámec vytvorený z tých medzinárodných hľadisk. My tohto roku, vďaka štátnemu pedagogickému ústavu a metodicko-pedagogickému centru sme spustili obsahové minima, ktoré musia deti mať v predškolskom, predprimárnom vzdelávaní. Ideme teraz na prvý stupeň, robí to kolektív Púpava, Kašťák a ďalších, na ktorých pracujeme. Čiže ideme postupne. Ja sa naozaj nezaoberám strechou, ale zaoberám sa základným školstvom, lebo od toho sa všetko bude. Rada, tá bude mať hlavnú úlohu teraz, z tohto roku 3. krát, aby naozaj jasne zadefinovala aj to národné kurikulum. Tam sú ľudia, odborníci aj z pedagogických fakult, ktorí majú pomôcť v tejto oblasti. Čiže je tu viacero konkrétnych krokov. A čo je dôležité? Viete, hovorí sa tu o tej čitateľskej gramotnosti. Čitateľskej gramotnosti sú lepšie dievčatá ako chlapci. Nehovorím, to je všeobecne vo svete takáto analýza. V matematickej gramotnosti zase chlapci lepšie ako dievčatá. To sa potom prejavuje aj so záujmom na vedecko-technické predmety, na vysokých školách a tak ďalej a tak ďalej. O to sa to odráža. Ale čo je dôležité? My sme preto, a to musím potvrdiť, že pokračujeme v tom trende, ktorý môj predchodca zaviedol, čo sa týka čitateľskej gramotnosti. Je to nie len, že číta celá škola a podobne, rôzne takéto formy, ale navrhli sme viaceré v rámci spolupráci so ZMOSom, aby obecné knižnice sa zlúčili so školskými a aby boli v školách. Aby aj tí rodičia chodili do tých knižníc. A vidím to konkrétne napríklad na základnej škole Župko. Vidím to teraz konkrétne v Petržalke, kde dali pobočku miestnej knižnice priamo do školy. Tam chodia rodičia. Vidím to teraz v Euroveji, kde si požičiavajú knihy a chodia tam deti, rodičia čítajú. O tom toto je. A predovšetkým zmeny toho štandardu napríklad v oblasti slovenského jazyka. Nie len o literatúre ako takej, ale vybrať si jedno dielo, nie všetko. A na tomto jednom dieli dokázať čítať a dokázať ho pretransformovať uvažovaním, čo ten spisovateľ chcel povedať. Slovná zásoba, komunikácia, toto všetko chýba. A najviac preto sme sa sústredili na materské školy, na to predprimárne vzdelávanie, lebo nám chodia do prvej triedy, a to nie je len zo sociálne horšieho prostredia, deti, ktoré nevedia komunikovať, ktorí nemajú dostatočnú slovnú zásobu. No žijú len cez ten internet, ale nečítajú. A toto chýba rodinám. V rodinách nie sú knižnice. To, čo Fínsko má dlhé stáročia, že celé Fínsko číta, dokonca aj ten bezdomovec si kúpi noviny,
a nekúpi si často stravu, aby niečo čítal. A o tom toto je. A táto zmena musí sa takýmto spôsobom postupne nabalovať. A to už trochu zidealizovaná predstava o bezdomovcovi švédskom. No ale hovorím o Fínsku. To mi práve, viete, vo Fínsku tá zmena nastala tradične. Prišli kňazi v rámci reformácie, začali zakladať knižnice na dedinách, v školách, teda konkrétne v rodinách. Celá rodina číta. Aj dnes sa to udržalo, transformovalo. Číta stará mama, číta starý otec, príklad pre dieťa, číta rodič. Toto je to dôležité. Tá kniha musí zohrávať, či už je to v elektronickej podobe, alebo v printovej podobe, musí zohrávať veľmi dôležitú úlohu. Dobre, aby sme sa stále nemotali okolo toho istého. Takže vieme, vrátime sa, ale napríklad čitateľskú gramotnosť môžeme uzavrieť v tejto chvíli. Že sú naštartované nejaké projekty a veríme, že teda budú prinášať pozitívny... No nedonesú to za 3 roky, lebo to je beh na dlhšie trate a to si musia aj títo všelijakí experti, ktorí nám radia uvedomiť, že to je niekedy od 1. stupňa základnej školy, to je celý priebeh, ako to dieťa je pripravované. A to je 9 rokov. A kto to naučí tých učiteľov? Teda ešte táto otázka, aby zaznela. No tak, keď sa tu hovorilo, nejde o rušenie pedagogických fakult, ale na čo sú také veľké smerné čísla, čo si tam oni dávajú? Že by začala 1/3, aby si vybrali tých najlepších. A potom, aby tie peniaze, ktoré získajú, dali do konkrétnych vecí, ktoré nám chýbajú a na čo poukazujú pedagogické fakulty, že chýba prax, aby sa zaplatila prax. Až 30% by mala byť prax na školách. Nemôžu to žiadať od zriaďovateľov, ako to často žiadajú, aby to zaplatili pre učiteľov, pedagógov a musí to zaplatiť tá škola. To patrí priamo do toho výchovno-vzdelávacieho procesu a učebného procesu na škole. Bez toho to nepôjde. Vidím jednu zmeny, ale veľmi krátko zareagujem. Párkrát som sa už aj pokúsal legislatívne, ako návrh, dal som také legislatívne zmeny, aby sme sa snažili tie školy, a to aj vysoké, motivovať tým, že časť finančných prostriedkov budú dostávať za kvalitu, za kvalitatívne výsledky, ktoré sa dajú objektívne zmerať. Nie len za počet tých, ktorí absolvujú školu, ale aj za kvalitu. A to by malo, to si myslím, že je jeden z motivačných prvkov, ktorý privedie k tomu, aby jednoducho sa zlepšila aj kvalita absolventov pedagogických fakult. Pán Mikolaj? Nerad dopravujem pána poslanca, ale to sa opäť už deje, pretože až 50% finančných prostriedkov na vysoké školy sa alokuje podľa vedecko-výskumnej činnosti už v súčasnosti. Ale problém, zrejme ani to nestačí, s tým súhlasím. Tá kvalita ako pre pedagógov. Áno, ale trošku. No. Ale poďme k tým pedagógom. My keď sme inak aj Fíni napríklad v tomto testovaní klesli o 12 bodov. Takže ono to vôbec nie je jednoduché, o čom tu diskutujeme. A keď ja som bol vo Fínsku diskutovať, o čom tá reforma má byť, tak mi povedali 3 veci. Učiteľ, učiteľ, učiteľ. A vtedy som nechápal, ako to myslia, ale teraz, keď je naozaj, že my laborujeme s tým, že kto tých učiteľov, ako ich bude učiť, tak zrejme si treba uvedomiť, že aj v akej dobe dneska žijeme, že tých možností na vzdelávanie alebo samozdelávanie je ďaleko viac, ako bolo doteraz. Dneska každá škola má internet. To znamená, že či už žiaci alebo učitelia si môžu stiahovať programy prakticky z celého sveta. Čo vyčítame trošku tým našim deťom, že strašne veľa času zabíjajú s tými sociálnymi sieťami. Je tu bulvár, ktorý dehonostuje všetky hodnoty. Ťažko potom do reality show, ťažko potom do tých detí nejak sa nám podarí vtesnať, že hodnota vzdelávania je to najvyššie, čo má byť, keď nikto dookola to nehovorí. Takže aj tí učitelia sa stretávajú s agresivitou, s ľahostajnosťou na tých školách, lebo možno, že aj rodičia doma by mali viacej tie deti motivovať, lebo v budúcnosti to bude určite tak, že čím vyššie vzdelávanie, tým vyššia mzda. Tým ten človek bude úspešnejší. Aj dnes sú tu oblasti, kde tie mzdy sú vyššie, i keď žiaľ v tých pedagogických fakultách to tak nie je. Ale ja verím, že povedzme na niektorých vysokých školách, kde je iná možnosť pre pedagogické fakulty, si vedia získať peniaze aj z grantov, aj z projektov. Čiže bude to zložité, ale každý zrejme musí začať sám od seba. Pán Luzica? Aby sme zase si povedali pravdu. Áno, v prípade Slovenska je dramatický pokles tej gramotnosti v matematike, to schopnosti, ale keď sa pozrite na graf, od merania roku 2003 pomaly, ale stále klesá aj v krajinách OECD. Naviac je to aj v Spojených štátoch amerických. Vieme, poznáme tú reč pána prezidenta Obamu, ktorý požadoval v svojej prezidentskej reči 100 000 nových pedagogických miest pre učiteľov matematiky. To sú naozaj vážne problémy na celom svete.
Chcete uzavrieť toto kolo? Lebo pôjdem zase. Ja som len pridal k tomu začarovanému kruhu, ktorý ste vy nakreslili. A kolegovia tam, alebo ex-kolegovia, tam spomenuli, kde by sa dal prerušiť ten začarovaný kruh, tak Vary tam jednu vec, pridám jednu, zdôrazním. Tá pridaná je, že naozaj v tých materiáloch, analýzach, či už je to PISA alebo Education at a Glance, oni častokrát prídu s tým, čo nám chýba. Napríklad, keď ste hovorili o tej čitateľskej gramotnosti, tak napísali, že zle učíme metakognitívne stratégie, že to chýba na školách. Úplne jasne. A to sa dá napríklad vtlačiť do celého toho cyklu na pedagogické fakulty, na školy. A druhú vec, ktorú chcem zdôrazniť, sú tie výsledky. Keď sa zmerajú výsledky na školách a zistí sa napríklad, lebo to potom bude jednoduché, keď sa dokončí RIS, bude jednoduché zistiť, ktorá fakulta má na školách učiteľov poslala na školy, kde sa dosahujú horšie výsledky v testoch a je to spätná väzba pre tú fakultu, že niečo musí robiť a pre ministra, že musí si zavolať dekana a pohovoriť s ním minimálne. Ďakujem. Idem znova za pánom Boledovičom. Odkaz tej druhej strany štúdia znel, že nie je to len o peniazoch, že zdôrazňujete tie peniaze, tak si predstavme situáciu, že zajtra sa zázračne všetkým učiteľom zdvihnú platy a budeme stať asi pred mnohými ďalšími problémami. Tak skúste ich teraz pomenovať z tej vašej strany. No ja možno prekvapím pánov bývalých ministrov, ale ja s nimi súhlasím. V mnohom, čo povedali, pán Jurzica, vy ste hovorili, že tie platy sú nevyhnutnou podmienkou a že ja za ne dávam bodku. Nie, v žiadnom prípade. Ja za ne dávam čiarku, s čím mám problém, že za tou čiarkou hovoríte výborné veci. Viac kníh a čítania, reforma pedagogických fakult, kurikulum, podpora škôl. To všetko je za tou čiarkou a môžeme sa o tom baviť, že naozaj ktoré z toho je dobré, ktoré z nie. A mne sa zdá, že v oveľa viac veciach, ako by ste si možno mysleli, s vami súhlasím. V čom mám ale problém, že tu sa deje jeden obrovský podvod na občanoch, na rodičoch detí. Ja poprosím ten druhý graf, ktorý som dneska o sebou priniesol, pretože my preskakujeme tú prvú časť tej vety. Nevyhnutná podmienka znamená, že to musíme urobiť, bez toho to za tou čiarkou zmysel nemá. A tu my sme si analyzovali v Učiteľovi 2020, ako sa zvýšila práve atraktivita povolania učiteľa skrz tie platy za vlád všetkých ministrov. A ešte je tam aj pani Slavkovská za pána Mečiara v dávnej minulosti. A ono vidno, že každý jeden minister preskočil túto povinnú disciplínu. Tá povinná disciplína, tá nevyhnutná podmienka urobiť povolanie učiteľa atraktívne, ukázať celej spoločnosti, ako si vážime vzdelanie, lebo si vážime učiteľov. To sa neudialo. My si učiteľov nevážime a nevážil si ich nikto z ľudí, ktorí boli v minulých vládach. A aby som to možno trošku nadľahčil, ja si nemyslím, že to je chybou dnešných hostí diskusie. Ja si myslím, že to je najmä rola premiéra. Preto aj v tom grafe sú uvedení premiéri, ktorí stanovili smer danej krajiny. Pán Dzurinda, respektíve pán Fico a pani Radičová, ani jeden z nich neukázali tejto krajine, ako si veľmi vážime vzdelanie a nepotiahli ten smer tým smerom, aby tá nevyhnutná podmienka, to znamená atraktivita a status povolania učiteľa, sa dostala na tú latku, kde by sa mala dostať. A v tom prípade by sme sa mohli vrhnúť hneď na tie diskusie, ktoré sú tu už dneska. Čiže vy tvrdíte, že kým tie peniaze neprídu, tak je zbytočné sa vôbec rozprávať o tých ďalších veciach, lebo aj tak ich nemá kto urobiť ako keby? To je výborná otázka, ja si vôbec nemyslím, že to je zbytočné. My sa dokonca v Učiteľ 2020 o týchto veciach rozprávame. Aj pána ministra sme pozvali v júni na konferenciu, kde boli ďalšie témy, ktoré sme spolu diskutovali. Napríklad, akým spôsobom je volený riaditeľ školy. Veľmi dôležitá téma. Ja len hovorím, a to je taká aj ponuka pánom poslancom možno, že poďme sfúknuť túto nevyhnutnú podmienku dneska. Zaviažme sa, že každá z vašich strán, keď bude vo vláde, urobí to, čo navrhuje pán Čaplovič, 150 miliónov ročne, každý rok naviac do školstva platom učiteľom. Dajme si takýto záväzok pre naše deti. A potom sa môžeme baviť už o ďalšie 2 minútky o tých ďalších témach. Ale urobme ten záväzok dneska. Na čo ho odkladáme? My nemôžeme tie platy zvýšiť zo dňa na deň. Také požiadavky, že o 50% viacej o 2 roky, to je nezmysel, to sa nedá. Ale my môžeme si povedať, ako pán minister Čaplovič navrhol správe, do roku 2020 každý rok o 5% percentuálnych bodov uzavrieme tú dieru, ktorá tam je. A to pán minister nevie ovplyvniť, čo bude po roku 2016, ale sú tu zástupcovia všetkých politických strán. Takže keby ste sa teraz dohodli, že aj vaša vláda bude pokračovať v kurze, ktorý veľmi odvážne nastavil pán Čaplovič, tak hneď môžeme pokračovať v ďalšej diskusii. No, asi to chce nejakú širšiu zhodu. Zdá sa, že naozaj, že každý k tomu pristupoval tak povedať individuálne, nie? Ja sa zastanem aj svojich kolegov. Zápas o finančné prostriedky do školstva bol veľmi ťažký. Vždy s ministrom financií. To boli najhoršie chvíle, ktoré som ako minister prežíval. No, a to zrejme aj ostatní kolegovia. A ja súhlasím v
že tie peniaze sú nutnou podmienkou, ako to zaznelo. Ale ja musím aj povedať iné niečo. Pokiaľ sa to nestane naozaj spoločenskou prioritou, že to bude priorita... Ako sa to stane? Že sa spoločnosť jednoducho vyvolá tlak a potom budú aj politici a aj tí premiéri reagovať, že tie peniaze tam budú dávať. Ale keď je tam väčší tlak na to, dneska je väčší tlak na to, že je nezamestnanosť. Ja to chápem. Predtým rúdilo sa nám hospodárstvo. Paradoxne, tá nezamestnanosť je to aj preto, lebo zlyhávame vo vzdelávaní. A presne tak je to uzavretý kruh. Ja si myslím, že to prvé je vzdelanie. Viete čo, minister vlády som povedal aj vtedy, že jednoducho nikdy ani za našej vlády to nebola skutočne priorita vzdelanie. A na tom trvám a ja si myslím, že my sa tu dohodneme. My sme ochotní urobiť preto všetko a predpokladám, že aj iní ministri, ktorí boli školstva, ale títo sami nedokážu. No ale na to sú predsa voľby. Na toto sú voľby. A záleží v tej predvoľbnej kampani, ktorá politická strana sľubí zvyšovanie... No jedna vec je, že sľubí. No ale potom sú ďalšie voľby. Ale málo ktorá, myslím si, politická garnitúra si dovolí sľubiť a potom to nevykonať. Ale kde sú rezervy? Ja vidím jednu rezervu vo vzťahu k celkovému rozpočtu, pretože my máme naozaj malý pomer peňazí v školstve v rámci HDP. Ale nie ostatné rezorty. Napríklad zdravotníctvo má ten priemer presne taký, ako je v Európskej únii. Čiže z tohto pohľadu je zdravotníctvo ako keby vyriešené. Vnútro takisto má ten pomer alebo počet príslušníkov v rámci ministerstva vnútra je absolútne v európskom štandarde. Čiže tam sú rezervy, aby si vláda v rámci vnútornej štruktúry rozpočtu pozrela, že kde je najväčšia slabina a určite najväčšia slabina v oblasti školstva a vedy. Včera, keď premiér rečnil na Sneme, tak hovoril priority nezamestnanosť, vyššie platy vo verejnej správe, to sa týka aj školstva, a potom povedal boj s daňovými únikmi, aby bolo všeobecne na všetko viac peniazy. Ale znova, nie je tam explicitne povedané, že poďme sa venovať vzdelávaniu. Teraz samozrejme nechcem teda ten prejav nejako preceňovať, ale kedy nastane tá spoločenská zhoda vášho pohľadu, pán Čaplovič? Teraz ja nie som prognostik, ani aby som vám tu povedal, že kedy nastane. V podstate vo Fínsku nastala len tým, že sa pripravil jeden veľmi dôležitý dokument, to bolo v roku 1998-1999, to je Fínsko spoločnosť založená na poznaní a na vedomostiach, kde sa dohodli všetky politické strany a pod vedením pána vtedajšieho prezidenta podpísali tento dokument a v tomto duchu aj tie politické strany od ľava do prava. Takéto teraz na Slovensku? Ja pevne verím, že by malo prísť takémuto, pretože ak sa naozaj nič iné, tak to školstvo, to vzdelanie, tá veda, ten výskum potrebuje výraznú podporu a naozaj, ak chce Slovensko obstáť v tej budúcnosti, kedy už naozaj budú zohrávať vysoko kvalifikovaní ľudia tú budúcnosť toho príjmového účtu do rozpočtu ministerstva financií, oplatí sa do tohoto zainvestovať a dlhodobo zainvestovať. To prinesie peniaze. Len viete, vzdelávanie, veda, výskum, to je beh na dlhé trate. Ja stále hovorím, to nie je, že sa to urobí dnes a zajtra už budú výsledky. My sme sa oproti predchádzajúcemu režimu, to boli 5 ročnice, teraz venujeme 4 ročnice. Štvorročnice to sú jednotlivé vlády a každý chce dosiahnuť hneď výsledok v priebehu 4 rokov. Čo sa týka vzdelávania, vedy, výskum, to je nemožné, to je dlhodobé. To niekto musí skutočne byť osvietený, zasiať do vzdelania, zasiať do tejto oblasti, až ak budú iní ministri. Ale musí sa a to je práve to, že ten, čo príde po vás, dajme tomu, že príde po vás o 2 roky znova niekto iný a dostane sa do situácie, že v niečom bude pokračovať, bude mať zase nejaký iný plán, ale zase to zoberie aj trošku z toho svojho pohľadu, lebo po každom z vás niečo zostalo v tých školách. A teraz, že ako zabrániť tomu, aby začínal od nuly trebárs? Či nie je čas práve v tomto čase si nejako sadnúť, naozaj naprieč politickým spektrom, možno s prezidentom, možno neviem s kým, aby jednoducho vznikol nejaký strategický materiál, ktorý už nebude žiadna iná vláda meniť. Je schopná sa naša politická scéna na niečom takom dohodnúť, aby už sa tie pravidla nemenili z roka na rok, prípadne aby každý minister neprišiel s nejakou svojou víziou a nedával akcent vždy na niečo iné?
Ale ja stále hovorím, mnohé veci, ktoré moji predchodcovia nastavili a začali, ja v nich pokračujem. Vo svojej podstate každý ste niečo zdedili, ale každý prišiel aj s nejakou novou Samozrejme, musíte pochopiť, že každá doba prináša nové výzvy a na ne treba reagovať. Často ani moji predchodcovia nemohli reagovať na mnohé výzvy, ktoré prichádzajú v súčasnom období. Veľmi dôležité je, a ja stále hovorím, viete, koľko peňazí ide do vzdelávania cez rekvalifikácie? Ale to je problém nášho školstva, teda primárneho školstva, aj sekundárneho školstva a vysokého školstva, že sa veľké peniaze napríklad z rezortu Ministerstva práce a sociálnych vecí venujú práve rekvalifikáciám. To sú peniaze do vzdelávania. A keby sme naozaj povedali jasne, že to sekundárne, a hlavne to primárne, potom sekundárne a samozrejme aj terciálne vzdelávanie a potom nielen formálne, ale aj neformálne vzdelávanie dostane zelenú a dostane viacej peňazí, tak sa ušetria peniaze potom neskôr na tých rekvalifikáciách a bude to mať veľký prínos pre Slovensko a tie peniaze sa vlastne objavia v jednom balíku a budú prinášať len tú kvalitu. Ja som za to, ja som ochotný sa stretnúť s kýmkoľvek, diskutovať o tom a dohodnúť sa. Samozrejme, nemám žiadne, by som povedal, animozity mojim kolegom predchádzajúcim. A samozrejme, môžeme si veci vydiskutovať, ale tuto si musia dohodnúť aj politické špičky, nielen my, ako tu za týmto stolom, že sa stretneme, ale to si musia povedať politické špičky. Áno, to školstvo, to vzdelávanie, to je priorita. A prečo napríklad, keby 4 ministri školstva vystúpili pred verejnosť, povedali, že nám na tom tak záleží, že ideme teraz, tak ako sme všetci boli na to zodpovední, ideme... Ale viete, že vy budete povedané A ja to A priznávam, viacej financií, na druhej strane väčšia efektivita. Aj tento systém potrebuje istú efektivitu a isté prehodnotenie a ja sa aj spolieham tu na Ineko, ktorý dáva veľmi dobré výstupy a ukazuje, že niektoré školy, s ktorými by sa bolo potrebné rozlúčiť na Slovensku, lebo sú málo efektívne, nekvalitné a neprinášajú prínos. Poviem vám len, aby sme sa potom nedostali do úplnej časovej tiesne, máme teraz 10 minút na túto diskusiu. Dobre, tak ich skúsme využiť čo najefektívnejšie. Kedy bude viacej peňazí? Keď som bol ministrom, tak švédska ministerka bola v situácii, že výrazne narastli peniaze do školstva. Tak som ma pýtal, jak sa to stalo. A ona mi povedala, viete, u nás sa stal premiérom dlhoročný minister školstva. No áno, tak to bolo. Ale trošku som chcel odľahčiť, ale v zásade si ja myslím, ja som presvedčený, že to je o spoločnosti. Že máte premiérske ambície. Tak ďakujem, to nie, ale ja si myslím, že musí vzniknúť aj spoločenský tlak. A ten nestačí len od ministrov bývalých, nestačí podľa mňa len od učiteľov. Ten tu je už, ale to musí byť aj od rodičov. A tam mám pocit, že častokrát je dosť veľká apatia a dosť veľký nezáujem časti rodičov o tom, čo sa vôbec deje v školách a ako to funguje. Cez týždeň som počula také, že už sú tie elektronické žiacké knižky a že viac menej tam sa stráca ten taký kontakt, že ten učiteľ už nemusí byť ani zvedavý, že ísť do tej školy, lebo to všetko vidí tiež na tom internete. Elektronické žiacké knižky, to sme donesli v podstate tiež z toho Fínska. Ale to je kvôli tomu, aby dennodenne rodič mohol byť v kontakte s učiteľom. My napríklad na vysokej škole mne dennodenne píšu študenti, žiaci cez e-mail. Čiže ja takýmto spôsobom je v kontakte, takže to je dobré. Ale viete ešte k tým peniazom, veď sú to aj eurofondy. Z eurofondov idú obrovské množstva peňazí do školstva a do vedy. Je to viac ako 1 miliarda eur, ktorá ide na vzdelávanie. Do vedy a výskumu ide, myslím, 1,6 miliardy eur. Čiže nízke sú platy. Treba zvýšiť platy, ale tie ostatné peniaze, ktoré do školstva idú, keď sa toto všetko spočíta, tak my sa už trošičku dostávame do vyšších sfér. Len teraz je otázka, že ako sa využívajú tie peniaze, ktoré sú v rámci tých projektov eurofondov. A na to ešte systém nemáme. Čiže zatiaľ sme sa snažili, aby tie projekty šli. Projekty sú, ale ešte nemáme, by som povedal, tú spätnú väzbu, a tu čaká aj pedagogické fakulty, že aká efektívnosť tých peniazí a či náhodou sa nesnažiť presunúť tie peniaze do miest. To znamená, že by pedagógovia si mohli v rámci tých projektov zarobiť aj na tých projektoch. Pán kolega, musím opraviť. Jednoducho to sa nedá. Európske peniaze sa nedá použiť na financovanie základných vecí. To znamená na prevádzku, na mzdy a na také veci. Nesmú sa použiť. Nesmú. Žiaľ Bohu, je to tak. To už každý by z nás rád bol urobil. Podľa mňa na 99% sa nesmú momentálne, ale na 100% by to bolo dobré a ja myslím, že by tá diskusia mohla začať. A poviem prečo. Pretože v dedinke malej, kde je škola,
by nikdy nenazbierali peniaze na tú školu. Vedia napríklad aj to, že tí absolventi pôjdu robiť niekde na Slovensku, možno do Bystrice, možno do Bratislavy. Preto štát platí tú školu, lebo máme spoločný trh. Ale ten trh už nie je len Slovensko. Toto si dobre všimol podľa mňa pán Mikle, že ten trh už je Európska únia a teda naši absolventi, a je ich strašne veľa, to vieme všetci, odchádzajú, tu vyštudujú a odchádzajú do zahraničia. Bolo by celkom férové, keby Európska únia prehodnotila ten svoj zákaz a uvažovala aj tak, že časť tých peňazí na projekty, ktorých výsledky sú niekedy naozaj ťažko merateľné, keby ich presunula do platov učiteľov. Toto by mohla byť jedna z ciest, pretože... Máme šancu niečo také dosiahnuť? Je to na dlhé lakte, jasné. Ale sú niektoré naozaj projekty, napríklad vo vede výskum, kde môžu ísť prostriedky, aj idú. A ja dostávam napríklad. A to už sú vysoké školy, tam asi sú iné pravidlá. Ale to sa dá aj v rámci školstva. Je to teraz vo vzťahu do roku 2020, to je horizont, tam je možno využívať peniaze aj na platy vedeckých a pedagogických pracovníkov. To bolo, ale teraz je to v rámci vyrovnania. Teraz je to v rámci vyrovnania, aby sem prišli špičkoví vedci aj zo zahraničia, aj pedagógovia, učitelia vysokoškolskí. Nie je pravda, že učitelia nevyužívajú peniaze aj z eurofondov, ktoré idú do regionálneho školstva, lebo máme viacero projektov, ktoré sa či už týkajú digitalizácie vzdelávania, tam sú priamo zainteresovaní priamo učiteľia, majú za to finančnú odmenu. Máme projekty v rámci celoživotného vzdelávania, takisto sú do toho zainteresovaní v regiónoch učitelia. A ja si myslím, že to je dobrá spätná väzba. Aj istým spôsobom, že získajú nejaké zdroje a na druhej strane, že sa to, čo sa pripravuje, môže mať istú efektivitu a kvalitu. Skúsme teraz na konci... Ja som v výbore pre európske záležitosti a tam som dal pozmeňujúci návrh a išlo, aby sme vyjednávali, aby sa dali peniaze v tom programovacom období 2014-2020 použiť aj pre školy, školskú infraštruktúru. Ani to nechcela súhlasiť Európska komisia. Čiže to nie je tak jednoduché. Zbytočne sa teraz o tom rozprávať. Dobre, skúsme, teraz 5 minút máme, hej? Čo treba spraviť, aby, respektíve, kedy bude naše školstvo na tom lepšie, tak aby sme s ním boli spokojní. A skúsme tých 5 minút využiť naozaj efektívne, lebo tá istá otázka ešte povedia aj pánovi Boledovičovi. Môžem? No, ja si myslím, že každý na svojej úrovni svoje. To znamená, zo strany ministerstva školstva sa bude musieť zlepšovať znižovanie administratívy a zvyšovanie platov pedagógom. Na úrovni samosprávy, podľa mňa najmä mimoškolskú činnosť viacej podporovať, aby tie deti mohli aj po škole sa nepriamo vzdelávať. Rodičia sa budú musieť oveľa viacej začať starať, čo sa to vlastne v tej škole deje. Kto učí, ako učí, čo učí, či sa doma dieťa pripravuje, čo robí to dieťa doma, aká je väzba so školou. Učitelia budú musieť zrejme maximálne úsilie využiť na to, aby motivovali deti, aby chceli tie deti, pretože na silu sa vzdelávať nedá. Čiže toto všetko treba urobiť, pán Jurzica, ako sa na to pozeráte. A viete odhadnúť možno čas, že kedy by sa to mohlo prihodiť? Že kedy by sme už mohli byť spokojní s tým školstvom? No, dúfam, že dlho nebudeme spokojní, že tá nespokojnosť bude tlačiť školstvo dopredu. Ale musím si, keďže pán Boledovič tam mal ten graf, kde išiel dozadu s číslami, tak jednu vec musím povedať, že áno, bola tam Radičovej vláda, ale treba brať do úvahy, že Radičovej vláda musela konsolidovať verejné financie. Bola to úplne iná situácia. A teraz k tomu, čo sme mali dnes hovoriť, čiže čo ďalej so školstvom. Podľa mňa nevyhnutné zmeniť atmosféru spoločnosti a nechcem sa pritom hovorím, že doteraz sme o školstve hovorili tak, že dajte školstvu viac peňazí, lebo majú málo. A máme hovoriť, dajte školstvu viac peňazí, lebo keď ho dostane, tak toto školstvo je efektívne a vie dosiahnuť to, že deti budú lepšie zarábať, budú viac zamestnané, budú šťastnejšie, budú zdravšie. Toto všetko školstvo dokáže a na tomto má byť založená tá diskusia, to lobovanie spoločnosti za viac peňazí do školstva. Potom hovorím, že ak sa dá viac peňazí, treba sledovať samozrejme aj tú efektívnosť a hovorili sme o nej dlhšie. Ďalej nejaké programy aj sa robia, ale pokračovať v programoch pre zaostávajúcich, lebo sa nám ukazuje, to sa tu hovorilo, ukazuje, že tam máme veľkú skupinu detí, ktoré zaostávajú. A potom ja mám ešte jednu takú avantgardnú poznámočku.
Možno, že aj dve. Jedna je, že čiastočne, keďže je začarovaný kruh pri zmene kurikula, pri zmene obsahu, keďže matematikári chcú stále rovnaké množstvo matematiky a fyzikári a chemici a tak ďalej. Takže a viac, tak čiastočne sa zmena kurikula dá ovplyvňovať cez testy. Je to pomerne tvrdé opatrenie, ale dá sa to spraviť. A potom ešte jedna vec, a síce, že, a to je taká najavantgardnejšia poznámka, vznikla, keď bol veľký problém s udržateľnosťou verejných financií, od politikov izolovaná Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Neviem, či nie je čas na niečo podobné. Malá štíhla rada, ktorá by vedela komentovať veci. Mala by jasné ciele stanovené cez tieto merania a tam by sa ani nemenili ľudia každé 4 roky, lebo treba povedať, že ten úradník nie je celkom motivovaný prichádzať s reformami a minister Vári každý potvrdí, že tie stranické aparáty taký veľký rezort nie sú schopní celý obsadiť takým veľkým počtom ľudí, ktorý bol potrebný. Povedzte jednu vetu, pán Franc. Spoločenský štátus učiteľa, to znamená platy samozrejme v prvom rade. Druhé, znížiť objem učiva na úkor zmeny spôsobu výučba, tvorivé hodiny a posledné reforma ako pedagogických fakult a vzdelávania pedagógov. Rozmenené v drobnom, vidím to takto. Pán Čaplovič. Áno, to všetko, čo povedali kolegovia, to môžem podpísať. Musím tiež povedať, že naviac treba skutočne vypočuť si stanoviská a konkrétne u základných škôl prestavby vyučovacích predmetov, tak ako to požaduje Združenie samosprávnych škôl, aby sme to minimum, to národné kurikulum zabezpečili, čo každý žiak musí v každom ročníku zvládnuť v jednotlivých predmetov. Osobitne posilniť najmä prvý stupeň základných škôl a kvalitu učiteľa na prvom stupni základných škôl, lebo o to sa odvíja budúcnosť aj na druhom stupni základných škôl. A tam by malo byť predovšetkým menej učiva a viacej tých možností, aby ten učiteľ mohol pracovať s tými žiakmi. A napokon je dôležité, aby sme vytvorili podmienky preto, na čo poukázal znovu pán Schleicher, a ja sa s tým môžem len stotožniť, vo vzťahu k českej spoločnosti, ale to sa týka slovenskej, najlepší učitelia u vás pôsobia v pohodlí elitných škôl. To nie je dobrá stratégia. Čiže zaplatiť tých najlepších, aby pôsobili aj v tých ťažších podmienkách a hľadať možnosti, aby sme pomohli tým slabším, aby sa dostali aspoň do toho priemeru. Toto je pre budúcnosť školstva. Páni, rozdiskutované to je. Našli sme aj riešenia, tak verím, že sa tie riešenia podarí aj aplikovať do praxe a naše školy nám budú robiť radosť v budúcnosti. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Vážim si váš čas, vážim si to, že sme sa tu stretli práve v takejto zostave. Bola to jedinečná chvíľa. Verím, že naša debata bola zaujímavá aj pre divákov. Lúčim sa aj so Stanislavom Boledovičom. Ďakujem, že ste prišli. A znova sa uvidíme o týždeň, v nedeľu o 5 minút 12. Témou bude štátny rozpočet na budúci rok a už o chvíľu na jednotke Občan za dverami. Užívajte víkend. Dovidenia.